poprosím ešte 6 párov, ktoré sa prebojovali do dnešného semifinálu, aby nám prišli zatancovať svoj vals.
pekne. A my budeme pokračovať ďalším súťažným tancom, tým je Viedenský Malčík, opäť 7 tanečných párov na prvej skupine. Takže Viedenský Malčík nám tancujú páre 46, 55, 56, 58, 61, 63 a 67. Teraz je nás správny počet Viedenský Malčík. Thank you.
týmto tanečným párom. Nás čaká ešte jeden slowfox, to je párov druhej skupiny. Ja ďakujem veľmi pekne aj týmto tanečným párom. Páry kategórie Junior 2 majú pred sebou už len jeden tanec. A po tom tanci bude nasledovať ďalšia súťaž, a to konkrétne semifinále mládež. Takže poprosím páry, aby boli pripravené k svojej súťaži. Budeme pokračovať po dvoch quickstepoch. A tu je prvý z nich. Tieto páry majú svoje semifinále dotancované. Informácia pre všetky páry, ktoré tancujú semifinále, v prípade, že postúpia do finále a bude súčasťou gala programu, nástup bude spoza tribúny. To znamená, poprosím vás, aby ste sa za 5-7 zoradili tu po mojej pravej ruke. Takže páry, ktoré postúpia, buďte pripravení za 5-7, aby ste mohli uskutočniť spoločný nástup. A my hráme ešte jeden quickstep. Two.
o 5 minút 7 a postupíte do finále, vás očakáva letok za kulisy. Rovnako upozornenie, ak budete meniť na finále šaty, ste povinní sa v nich prísť ukázať. A my teraz pokračujeme ešte jednou súťažou a to je semifinále kategórie mládež. Prvá skupina párov na vzorne nastupuje na tanečný parket. 6 párov máme na parkete, rozhodcov všetkých prihlásených v sieti. My nám hráme valc.
ďakujem pánom skupiny prvej za ich tango. Páry sa nám prestriedajú. Aj páry skupiny druhej nám zatancujú tenistý tanec. Thank you.
Tak to bol vietnamský valčík v podaní párov druhej skupiny. Už len dva tance v tomto semifinále rozhodnú o tom, ktorých 6 tanečných párov postúpi do finále. A my vám hráme prvý z nich, je to Slow Fox. Yeah.
Videli sme Quickstep v podaní prvej skupiny. Ďakujem tanečným párom, pre vás je toto semifinále ukončené. O malú chvíľu sa dozviete, či ste postupili do finále. Ako sme už spomínali, finále bude prebiehať v gala programe, takže buďte na to pripravení. Vás ešte čaká druhý Quickstep. Ďakujem pekne tanečnému páru, ďakujem aj vám, divákom, za skvelú podporu, ďakujem samozrejme aj rozhodcom, tí majú teraz zaslúženú prestavočku. Judging is now we will have 50 minutes break. Vás, divákov, poprosím v mene organizátorov, aby ste boli takí lásky.